Nie som žiaden žebrácky youtuber, ale toto video mi zabralo veľmi veľa času a veľmi veľa roboty. Takže ak by ste dali like alebo odber, bol by som za to nesmierne rád. Toto je Fishy. Človek, dnes známy na československej scéne v hre Gorilla Tag. Ale nie vždy to takto bolo. Píše sa rok 2014 a mladý Filip si založil YouTubeový kanál s názvem Filipek Kabrňák. Filip je rolo meno a Kabrňák bola jeho prezývka v škôlke. No jeho prvé video vzniklo až 4.5.2019. O necelých 5 rokov neskôr, ako si samotný kanál založil. Bol to let's play z Minecraftu. Hral ho s ním jeho brat, teraz známy ako Šiška 7. Jeho prvému videu sa moc nedarilo a v dnešnej dobe má cez 130 zliadnutí. No, čo máme? No, formát zmenil a ďalej pokračoval s Roblox videami. Neskôr však vydal video o záhadnom zvuku v hĺbke oceánu. Tu už si môžeme všimnúť jeho zaujímavosť o oceán a ryby celkovo. Fishy, a pre tých, čo čakali, že sa znova vráti k Robloxu, tak ste na omyl. Jeho ďalšie video bolo z hry Five Nights at Freddy's Security Breach. Bol to klasický okomentovaný gameplay. Rád vtedy sledovával youtuberov Matanoja a Kuptu. A tak si zahral Matanojovú hru o postave Raťafák z dávnej relácie pre deti s názvom Slniečko. Pokračoval s FNAF, fanmade hrami, Poppy Playtime a dokonca si zahral aj Minecraft. Znova. Po tej dlhej dobe. Chápeš? Tieto všetky formáty striedal. Dokonca raz spravil aj kresliace video Henryville 9.11. v roku 2022 nám priniesol zase niečo nové. Tentokrát to bolo video s názvom Škola, cesta do jídelny, animácie. Práve tento typ kontentu mu pomohol k budúcemu úspechu. Nie len v 2D animovania, stop motion, ale aj 3D modelovania a sculptovania, čo následne viedlo k jeho vlastnej hre. No úplne všetko, tentokrát vážne, sa zmenilo dňa 10.9.2023, kedy vydal prvé video z virtuálnej reality, konkrétne z hry Harvest VR. Išlo o celkom chill hru, kde ako z názvu napovedá, pestuješ vlastnú trávu. No, to vyznalo trošku horšie, ako som to myslel. No chápete, jednoducho pestujete. Malo to jeden maličký háčik. Mal quest jednotku, takže sa to všetko tak trošičku sekalo. Z Harvest VR vydal presnejšie 2 videá. No nasledovala hra, ktorá mu zmenila navždy život. Drumroll please. Gorilla Tag. Wow, všetci sme to nepredpokladali. Dúfam, že všetci vieme, o čom je Gorilla Tag. Si gorila a taguješ ostatných. Niekedy chill, inokedy toxická komunita. O CZ sa baviť nebudeme. Jeho prvé video z Gorilla Tagu vyšlo 14.10.2023, kde sa opäť vracia jeho brat, ktorý je veľkou časťou celého Fishyho kanálu. Aj keď som jeho brata spomenul iba raz, tak sa ocitol skoro v každom jeho videu. Dá sa tak povedať, že vždy stal pri jeho strane. Prvé video nebolo nič špeciálne, ako z názvu vypovedá, hrali Infection vo Forest mape. A po vydaní, áno, skoro som zabudol. V druhom diele hľadali Gorilla Tag ghostov a tretie video bolo trochu iné. Bol to totiž príbeh o tom, ako sa Jemok prekopal do jaskyne. Kto je Jemok? Ja neviem, typek sa proste spálnul. Lepšie povedané, Fishyho kamarát. G-Tech príbeh part 1. V príbehu sa Jemok prekope do jaskyne. Po tom, čo chce hľadať shiny roky. Pre tých, čo nevedia, je to mena v Gorilla Tagu. Ďalšie video je trailer na part 3. Kde je zas part 2? A druhý part je na kanále Jemoga. On si vymazal kanál. Super! A tretie o tom, ako sa stratili. Ten už má znova Fishy. V tej dobe si spravil grupku JNF Crew ako Jumok, Nixter, Fishy. Kto je zas Nixter? Povedzme si to takto. Sú to Fishyho kamaráti a keďže si možno Fishy niekedy vymazal staršie videá, tak sa moc nič o nich nedozvieme. A prečo teraz hovorím Fishy a ne Filip? Lebo 2.2.2024, pár dní pred tretím partom príbehu, vydal toto video. Ešte to nevedel, ale tuto nastal začiatok jeho budúcej
kariéry. Najskôr z Gorilla Tagu točil updaty, videá o komunite a taktiež natáčal aj iné hry, konkrétne Fun Monkey Horror, Scary Baboon, Fear Massive, Backrooms, Kill It With Fire, no chápete, má všetko možné. 8.1.2025 vydal prvý Meetup. Meetup je, keď nejaká osobnosť oznámi stretnutie, na ktorom môžu prísť jeho fanúšikovia. V týchto meetupoch vznikla aj fajná hláška OUSHA. Podľa čo som pochopil, niekto to povedal namiesto oh shit. A zabudol som dodať, že to je niekoho zajaca meno. 10.3.2025 vyšlo video. Hrajeme moju mapu v Gorilla Tagu. Fishy si spravil vlastnú mapu. Konkrétne s názvom Parkour Aquapark. Mapa bola actually dobrá, zábavná a dokonca som v tom videu bola ja. Hej, jupi. Konečne. Potom vydal aj druhú mapu, GTech Facility, ktorá bola trochu viac kvalitná a menej sa sekala. Taktiež mala funkčné zatváracie dvere a kamery. Medzi tým som aj účinkoval niekoľko videí, ako Scary Baboon, No tak to si ty, keď ti ľudia... No, to si ty? Teddy's Pizzaplex, Gun Mod v Gorilla Tagu a viac. K tomu Scary Baboonu. Ja som to hrala každý deň s Johnným. Takže nás Fishy hitapol, či si s ním nechceme natočiť video. Johnny je u Fishyho moderátor, ale nebolo to tak vždy. Keď sa nás pýtal na to video, sme sa triasli jak malé decka. Keď uvidia kokos, ja neviem, Mr. Beasta. Jeden z najlepších eventov bola Talent. To bol fakt pík. A mrzí ma, že už to znovu nikdy nezažijem. To boli de facto najlepšie časy. A potom nastal nejaký beef medzi Fishym a Nixterom, nejak kráľov videa, ja sa v tejto kauze nevyznám. Jeho brat spravil funkčné kino v Gorilla Tagu pomocou gifov. To bolo cool. A všetky mapy máte v popise, takže si ich môžete zahrať. No a pokyne nasledovalo posledných 5 videí, vlastne 6. Odpovedám na vaše komentáre, Big Scary po dlouhé době, proč jsou tak OP, GorillaTag.cz, dělám vlastní hru. Ako som už spomínal, Fishy spravil vlastnú hru Zone Cleaners. A je to pík. Fakt ako, no spravili ju až v 5. videu, ale to je jedno. Na prvý projekt je to úžasná hra. Aj tu máte v popise. Môžete si ju stiahnuť na Meta Horizon a zahrať si ju na queste. Hovoril som si, wow, Fishyho čaká extrém slubná cesta. Na 8.8.2026 sme sa dočkali videa. Končím. Takto vedel som to dopredu. Ten dátum som mu dokonca navrhol, lebo ten deň som prišiel domov a dnes 10.8. prezentujem toto video Fishymu. A neviem ešte koľkým ľuďom. Fishy, chcem sa ti poďakovať za všetko, čo si nielen pre mňa, ale aj pre všetkých sprav, lebo keby není teba, tak neviem kde teraz. A to nahrám na city. Takže dúfam, že sa ti to Zone Cleaners bude dariť a že to necháme hneď. Díky Fishy. Wow, vy ste si vážne ste si mysleli, že to je koniec. Ach ja. Jak sa hovorí? Roll the tape. On est Vesdek? Jo, on est Vesdek. Ja, ja. On se netrefnul do vody, no. Proč mám VR-ko? Padlo mi z nebe. Všechno, co potřebujete vidět v tomhle videu, je to, že Filipe Kabrňák se mění na Fishy VR. Kopu tvorcov opustilo Gorilla Tag, no čo sme mohli čakať, za chvíľu to bude Dezazu. Iba tak vstúpila do hry žltá gorila, vďaka ktorej znovu celá scéna ožila. Ten jeho pozitívny hlas, ja chcem ho zažiť zás, jeho meno Fishy, všetkých som to reprezentuje, najskôr začal svoju tvorbu z Harvest PR. Nebola to chyba, keď do GTagu zavítal. Eventy, monkey blocks a kase mapy, aqua
Park, Secret Laboratoř, byly fajn časy, talent show, skončil jsem na prvním místě, ptáš se, jak řeknu ti jen jedno, jsem týpek, co tančí Makarenu rád. Proč jsi sem přišel, co nám předvedeš? To jsou ty slova, na které nikdy nezapomeneš, nejvíc mě na tom bavili všechny ty meetupy, musím že tahle doba je už za námi. Každý za tebou chodil a vrieskali jak malé decko. Bolo to preto, že máš v našich srdciach miesto. Ver mi, keďže končíš, bude mi chýbať tvoje gesto. Aj keď to bude ťažké, dostanem sa cestou. Nikdy jsem nevěřil, že jenom z fanouška budu tvůj kamarád. Když si vzpomenu na minulo, všechno uplele vodopád. Každého fiši hned taguje. Toto nie je výhovorka, mne sa to fakt laguje. Keď sa hlbšie zamyslím, chýba mi stará banda. Fiši Nextry a Max s nima byla prostě sranda. Tento pozitivní hlas nechce ho zažít Keď som Johno do rýchlo som nepoznal svoj pocit samotný som ale rýchlo prekonal. Z jeho videami mi vždy usmevná tvár náhodne. Nebolo ani jednej príležitosti, ktorú by zahodil. To, že budeme peláty, to som ešte nevedel. A keď ma chcel do videa nariť, som len sedel. Bude mi chýbať ten tvoj pozitívny hlas, tak naposledy chcem ho zažiť ešte raz. Ty vole, kdo mi volá? Hej, máme problém. Jaký? Máme konkurenciu. Jakou? Jeho meno je to BVR a spravil tiež pesničku na Fishyho, ale má to jeden háčik. Jaký? Je to AI. Oblak mi pout, Fishy, Musíme na ňo vymyslieť nejaké disy. gorila tancuje nad mestom. Udělám si ho vývar!